krokov, ktorými vieš hneď teraz rozbehnúť svoj vedľajší príjem, ak si za ten vedľajší príjem vybrala network marketing. Vítaj pri ďalšej epizóde MLM Online. Trošku som tu dlhšie nebola, ale tak veci sa dejú, život sa deje. No a kým sa pustíme do toho, ja sa predstavím, moje meno je Zuzana Becherová, aktuálne som top leader v jednej network marketingovej spoločnosti, to znamená, že ja aktívne pracujem tu a teraz na trhu, viem, čo sa deje, kde a ako. No a toto je môj taký program pre ľudí, ktorí možno sa zaujímajú o network marketing, ktorí si nemyslia, že to je úplne taká pyramída. Treba si vybrať dobrú firmu, hej, ale o tom sme sa bavili v predošlých epizódach. No a okrem teda toho spúšťam práve program, volá sa, že Booster, Business Booster, ktorý nakopne vaše podnikanie vpred, budeme po malých krokoch kráčať ďalej, čiže každý týždeň bude jeden Zoom, jedno video plus Q&A a tak ďalej. Pozrite si www.uspešna.sk/booster, tam všetko nájdete, vstup je vlastne len teraz do stredy a potom zase o mesiac, takže keď vás to zaujíma, tak si to pozrite. Dobre, no a naša dnešná téma, ako naštartovať svoj vedľajší príjem. Konkrétne spojíme 5 krokov, ktoré vás privedú k tomu takému prvému úspechu. Lebo je ľahké si povedať, hej, že chcem byť milionárka, chcem mať 10 000 eur príjem z networku. Je to možné, samozrejme, ale zajtra sa to nestane, povedzme si úprimne. Keď to dneska nemáš, zajtra sa to nestane. Musíš prejsť malými krokmi ďalej k veľkému cieľu. No a väčšina teda networkov, respektíve MLM alebo sieťové podnikanie, volaj to ako chceš, proste je založená, či chcem, či nechcem, na predaji niečoho. Ja osobne si myslím, že keby ľudia napríklad, čo aj možno, že v tradingu, možno, že v nejakých affiliate, neviem čom, boli brutálne úspešní a zarábali tam milióny, tak by nepotrebovali ďalej školiť, respektíve hľadať ľudí na príležitosť a tak ďalej. Ale väčšina tých klasických networkov je založená na tom, že ponúkam produkt, ponúkam príležitosť a jedno, aj druhé, v podstate každý to má na váhach nejak inak. No a na to, aby si sa vlastne ty rozbehla v networku, môžeš si zapnúť Instagramy, Facebooky, TikToky a povedať, že hľadám 10 ľudí, ktorým zmením život. Ale keď ty ten život ešte zmenený nemáš, tak to vyznie tak neuveriteľné, pretože to tak proste nie je. No, ale ako začať normálne, že tu a teraz s nohami na zemi rozbiehať tvoj vedľajší príjem? A mňa trošku svieti slnečko, ale snáď ma uvidíte. Takže, keď tvoja firma má nejaký produkt, začni od produktu. Vyber si jeden produkt. Veľmi dobre je, to je prvý krok. Hej, budeme ich mať 5 tých krokov. Prvý krok je, vyber si jeden produkt, ktorý možno tebe je blízky, používaš ho ty, alebo tvoje deti, alebo keď teraz začínaš networku, tak ktorý si ty objednala, prečo si ho objednala, vyber si jeden produkt. Druhý krok je, nauč sa v tom, ako pomáha, komu pomáha, nájdi si nejaké referencie, ono to zloženie, samozrejme sa môžeš naučiť, ale to nezačíname s tým hovoriť, že a tento produkt obsahuje bla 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 bla. Hej, v podstate to tých ľudí, ktorí nie sú odborníci, tak ich to ani nezaujíma, ale zaujíma ich a bude ich zaujímať to, ako im ten produkt môže pomôcť. Dobre? Čiže vyber si jeden produkt, nauč sa o tom produkte, komu pomáha, ako pomáha, prečo by si ho mali ľudia kúpiť a tak ďalej. Čiže stačí o tom jednom produkte. Keď tvoja firma má 2548 produktov, ty si vyber jeden, s ktorým začneš, taký, ktorý je tvojmu srdcu blízky. A teraz si povedz, tretí krok. Kto ho potrebuje? Predstav si, kto ho potrebuje. Dobre? Môže to byť, čo ja viem, produkt pre maminky, môže to byť pre deti, môže to byť, že pre všetkých. Tak keď je pre všetkých, povieš, že prečo? Kedy si ho majú kúpiť, kedy ho potrebujú, ako im zmení život a tak ďalej. Čiže kto ten produkt potrebuje? Normálne si urob zoznam, čo je. Možno to sú kaderníčky, možno to sú vizažistky, možno sú to maminky na matersky, možno sú to muži, možno sú to ženy po 50-ke. Kto potrebuje tvoj produkt? A urob si k tomu zoznam. Poznáš takých ľudí? Nemusíš si vypísať 100. Proste napíš si 5. Pozná to Katka, Janka, Terka. Základné také pravidlo je, že keď to potrebuješ ty, určite na svete existuje niekto iný, kto to potrebuje. Ty sa potrebuješ zaľúbiť do toho produktu. Pretože keď ho budeš ďalej odporúčať, budeš o ňom rozprávať, tak tvoje nadšenie je tá esencia, ktorá ho ďalej predá. Make sense? Je to jasné? Čiže vyber si taký produkt, do ktorého sa zaľúbiš a nájdi ľudí, ktorí ho potrebujú. Štvrtý krok je dvihni telefón a povedz im, že takýto produkt máš. Hej? Čiže keď máš proste kaderničku, vieš možno, že máš nejaký produkt, ktorý jednak pomáha, ale jednak jej pomôže aj zvýšiť príjmy, dvihni telefón a povedz jej o tom.
Keď iba o tom snívaš, alebo máš to napísané na papieri, nič sa nestane. Normálne, že zober telefón, zavolaj jej. Akože troška úroveň nižšia je, že pošli hlasovku. Nemusíš si teraz sadnúť a obvolať 30 ľudí, hej? Proste zavolaj tej jednej. Alebo pošli hlasovku tej jednej. Možno 3, keď sa trošku hecneš. To bolo trošku lepšie ešte keby 3. A ono potom, ale čím viac ty tých hlasoviek pošleš, tak tým to pre teba bude prirodzenejšie. 5. krok, nezabudni tých ľudí dosledovať. To je moja slabá stránka, follow-up, dosledovanie. To znamená, že ja nikomu o tom poviem, ale ja zabudnem, že som o tom povedala. A priatelia, ľudia za vami sami len tak neprídu. Občas áno, ale 99% nie. Oni tiež na to zabudnú, pretože majú iné starosti, iné výzvy riešia. Vy ste ten, kto ich potrebuje dosledovať. Takže ja mám taký zvyk, že stále večer si napíšem, alebo keď mám čas aj priebežne počas dňa, ale minimálne večer si zapíšem, komu každému som povedala o mojom projekte, komu každému som povedala o mojom produkte, o mojej príležitosti, ktorú mám. A potom ich dosledujem. Dám im 1-2 dní, alebo podľa toho, jak sme sa dohodli. Pozrela si už to video, čo na to hovoríš, premyslela si to a tak ďalej. To dosledovanie je kľúčové. Fakt kľúčové, pretože ľudia niekedy potrebujú aj 6-7 krát počuť, aby vôbec začali uvažovať o tom. Takže nebojte sa o tom hovoriť, dobre? Čiže toto je vlastne takých 5 krokov. Určite vás bude zaujímať 4. bod, že ako osloviť. To už sme inak mali, ale budeme sa o tom baviť aj v boosteri, takže úspešná.booster. Pozrite sa, pridajte sa, stojí to fakt, že 1 euro na deň. Je to proste vznikli také udalosti minulý týždeň, ktoré ma nejak dokopali, aby som tento program konečne pustila a je tam proste takáto cena, aby energia prúdila a bude tam mega hodnota. Takže 5 bodov sme mali. Vyberte si produkt, naučte sa o tom produkte, pre koho je určený, ako pomáha a tak ďalej. O tom jednom. Predstavte si, kto ho potrebuje a vytvorte si nejaký krátky mini zoznam. Dvihnite telefón a zavolajte mu, alebo nahrajte hlasovku a nezabudnite ho dosledovať. A na záver mám pre vás taký tip, že ak by ste náhodou mali, že veľa produktov, tak sa pozrite na ľudí, ktorých máte okolo seba. Či už na sociálnej sieti, alebo okolo seba normálne v vašom meste. A normálne si urobte takú analýzu, kto to je, aká to je cieľovka. Keď máte okolo seba najviac mamičiek, vyberte si produkt z tých 5000, ktoré má vaša firma, a vyberte si produkty, alebo urobte si balíček pre mamičky. Keď okolo vás je najviac žien zamestnaných, vytvorte si produkt špeciálny, alebo si vyberte jeden z tých, ktorí potrebujú zamestnané ženy. Hej, čo riešia zamestnané ženy? Možno nemajú čas, možno majú stres, možno nevedia spať, možno chud na sex. Inak v Doolife máme výborný produkt teraz na podporu chuti na sex, volá sa, že Maka. Keby ste chceli, kľudne mi volajte. Je to výborný jednozložkový produkt, ale o tom to dneska nie je. Takže vyberte si, keď máte veľa produktov, vyberte si a nemáte možno taký váš Lieblings, tak si vyberte podľa toho, aké okolie okolo vás. Dobre, to je taký špeciálny bonusový tip. Takže toto bola ďalšia epizóda MLM Online. Ak sa vám to páčilo, určite mi dajte like, určite dajte koment a určite zdieľajte ďalej. Ak by ste chceli so mnou spolupracovať www.úspešná.sk, môžeme individuálne, môžeme v rámci all-in, teda keď budete robiť so mnou podnikanie v rámci môjho leadershipu, alebo potom www.úspešná.sk/booster. To je teraz aktuálne a veľmi sa na tento program teším sa aj na vás a želám vám krásny deň a nezabudnite zdieľať ďalej túto epizódu. Ahojte!